Ahojte. Vítajte pri poslednom vydaní magazínu Fresh v tomto semestri. Oslavy konca roka sa spájajú s jedlom, pitím, tancom a dobrou hudbou. Nič nás na Silvester neroztancuje lepšie ako české a slovenské party hity. Preto sa v dnešnom dieli pozrieme na piesne, ktoré by určite nemali chýbať ani vo vašom playliste. Z kultového filmu Fontána pre Zuzanu pochádza mnoho známych piesní. Jednou z nich je skladba Nemožná. Podobne ako mnohé iné piesne z filmu, aj túto zložil Vašo Patejdl. Text napísal Boris Filan a spievajú Silvia Slivová. Vďaka synťákom, jednoduchej melódii a chytľavému refrénu z nej vyžaruje čaro 80-tych rokov. Pieseň Dlouhá noc od Heleny Vondráčkovej zaručí, že na vašej párty nikto nezaspí. Skladba vyšla v roku 2000 a stala sa hitom roka. Album Vodopád, ktorého súčasťou bola aj táto pieseň, vznikal v Belgicku a Helena ním chcela osloviť novú generáciu fanúšikov. Dlouhá noc bola jeho pilotným singlom, hoci to tak pôvodne nemalo byť. Zástupcovia vydavateľstva Universal chceli ako hlavný single albumu vydať Vodopád. Vondráčková tvrdila, že u mladých ľudí bude oveľa úspešnejšia Dlouhá noc od Michala Davida. Dodnes je jednou z najobľúbenejších skladieb z jej repertoáru. Ďalšou skladbou, ktorá všetkých roztancuje, je Sestrička z Kramárov. Táto pieseň patrí k najväčším hitom bratislavských rockerov z Elán. K napísaniu textu ich inšpirovala Jana Binčíková, skutočná zdravotná sestra z Malaciek, ktorá sa na neurologickom oddelení starala o textára Borisa Filana. Týždeň po jeho prepustení sa sestrička dozvedela, že o nej Elán vydal pieseň. Dievča si želalo, aby jej identita ostala v tajnosti. Až v roku 2008 v rozhovore pre týždenník Život sestrička priznala, že to o nej spieva Jožoráš v známom hite. Michal David je autorom mnohých hitov. Na našu silvestrovskú party sme vybrali jeho pieseň Nonstop. David zložil hudbu k viacerým známym muzikálom. Jedným z nich je Disco príbeh, z ktorého pochádza pieseň Nonstop. Zo skladby srší pozitívna energia, ktorá je pre Michala Davida typická. Sám tvrdí, že život uteká veľmi rýchlo, preto je potrebné žiť nonstop. Ja chci žiť nonstop a s tým, co príde, mám chuť servát. Pri príležitosti 25. výročia siete Penny Market v Česku Michal David prerobil tento hit. V refréne namiesto pôvodného textu spieva Kompot, nesú vám kompot. Spevák si v reklamnej kampani pre supermarket zároveň zahral predavača. Posledná slovenská pieseň, ktorú si dnes pripomenieme, je Čardáš dvoch srdc. Karol Duchon síce zomrel v mladom veku, no jeho hity sú nesmrteľné. Svedčí o tom fakt, že aj 70 rokov po jeho smrti patria Duchoňové albumy k najpredávanejším albumom slovenských interpretov. Pieseň Čardáš dvoch srdc je najstreamovanejšou skladbou tohto interpreta. Nahrávanie skladby bolo zaujímavé tým, že v tej dobe podľa hudobného skladateľa Petra Hanzeliho nemali v štúdiu syntetizátory. Na nahranie dema tak použili upravený klavír. Do niektorých kladiviek napichali pripínáčiky, čím docielili cinkavý zvuk. Karol Duchon s týmto hitom vystúpil aj na hudobnom festivale v Japonsku, ktorý organizovala firma Yamaha. U publika zožal veľký úspech. Aj dnes si predstavíme menej známeho interpreta, ktorého tvorba nás zaujala. Tentokrát ním je americký country spevák Zack Bryan. Bryan sa narodil v Japonsku na základni námorných síl Spojených štátov amerických. Ako jeho rodičia, aj on sa prihlásil do armády. Voľný čas venoval najmä písaniu pesničiek. V roku 2017 začal svoju tvorbu zverejňovať na YouTube. Boli to jednoduché videá natočené na telefón jeho kamaráta, na ktorých Bryan hrá a spieva za kasárňami. Video, na ktorom spieva pieseň Heading South, sa stalo virálnym. Zaujímavé je, že skladba vznikla len hodinu predtým, než ju Bryan a jeho kamarát nahrali na YouTube. Going south, 'cause they'll let you play music real damn loud, don't stop me.
autentickosť. Toto slovo najlepšie vystihuje Brianovú tvorbu. Debutový album Diem vydal spevák v roku 2019. Venoval ho svojej zosnulej matke Annette Diane Brianovej. S pomocou priateľov ho nahral v prenajatom byte na Floride. Aj druhý album Elizabeth vydal Zach Brian svojpomocne. Nahrávacím štúdiom sa v tomto prípade stala stará stodola nedaleko Brianovho domu vo Washingtone. Všetky piesne vychádzajú z jeho života. Ako uvádza, niekedy sa ľudia nájdu v mojich skladbách, niekedy nie. Je to v poriadku. Dôležité je, aby som písal takú hudbu, o ktorej cítim, že by som ju mal ponúknuť svetu. Zacha Briana čestne prepustili z armády po 8 rokoch služby. Dnes sa tak naplno môže venovať svojej hudobnej kariére. Spevák podpísal v máji zmluvu s vydavateľstvom Warner Records a vydal album American Heartbreak. V rebríčku Billboard 200 sa umiestnil na vynikajúcom 5. mieste. Jeho najnovším singlom je pieseň The Greatest Day of My Life. V skladbe spomína na prvé koncertné turné, ktoré absolvoval minulú jeseň. She's there laughing on the porch swing of my mind. Či už sa vám viac páčia tanečné skladby alebo melancholické slaďáky, u nás si každý fanúšik hudby príde na to svoje. Ďakujeme vám za vašu priazeň v tomto semestri a prajeme príjemné prežitie vianočných sviatkov a ľahké zvládnutie skúškového obdobia. Dovidenia v letnom semestri.